centre Topolčianskeho námestia stojí jeho dominanta, rímskokatolícky kostol Nanebovzatia Panny Márie. Kostol vznikol na mieste pôvodného stredovekého kostola, ktorý bol zasvetený svätému Ondrejovi a v 18. storočí dvakrát vyhorel. Dnešný vzhľad pochádza z neskoro barokovej prestavby z prelomu 18. a 19. storočia. Táto prestavba zásadne zmenila výraz chrámu, o čom svedčí aj jeho znovu vysvetenie dňa 15. augusta 1802. Už v roku 1882 sa na múroch a klenbách objavili trhliny. Statické i celkové úpravy financoval baron August Stumer. Kostol sa podarilo zachrániť. Pri týchto opravách však zanikli krypty, kde bola spolu s rodičmi pochovaná grófka Mária Terézia Bereniová. Priečelie kostola a jeho vstup strážia sochy apoštolov svätého Petra a Pavla. Poďme sa však pozrieť dovnútra. Hlavný oltár pripomína stĺpové priečelie klasicistického paláca a je završený kruhovým okulom s mrežou ako symbol Ducha Svätého. Vzácna monumentálna maľba hlavného oltáru znázorňuje Nanebovzatie Panny Márie. Jej autorom je rakúsky maliar Andrej Zalinger, ktorý v druhej polovici 18. storočia pôsobil v Bratislave. Pozornému oku neunikne, že z rovnakého štetca pochádzajú aj maľby bočných oltárov, znázorňujúce svätcov Ignáca z Loyoli a Karola Boromejského. Fakt, že v jednom kostole sa nachádzajú hneď 3 Zalingerové obrazy, je ojedinelý a stojí za pozornosť. Rámy týchto obrazov vytvoril topolčiansky zlatník Lukáš Klemens. Stropné iluzívne fresky v 3 poliach vznikli až v 40. rokoch 20. storočia. Vytvoril ich maliar a reštaurátor pôvodom z Nitry Edmund Mašáni. Aj tu nájdeme zobrazenie Nanebovzatia Panny Márie, druhý výjav znázorňuje adoráciu všetkých svätých a tretí evanjelistov a Krista pred Pilátom. Zaujímavosťou je, že jedna z postav v strednej maľbe znázorňuje autoportrét samotného umelca. Medzi ostatnými ho spoznáme podľa podpisu na límci odevu. Drevená socha Sedembolestnej Panny Márie je našou národnou kultúrnou pamiatkou. 15. augusta 1854 bola posvetená kardinálom Jánom Scitovským, ktorý pri tejto príležitosti vyhlásil kostol za mariánsku svätyňu. K soche sa viaže miestna legenda, ktorá vysvetľuje hlbokú čiaru na ľavom líci sochy. V zadnej časti chrámu sa nachádza lurdská jaskyňa s oltárom Panny Márie, ktorá tu bola pristavaná v druhej polovici 19. storočia. Na bočných stenách jaskyne sú osadené vysoké kamenné dosky s menami miestnych obyvateľov, padlých v prvej svetovej vojne. 15. august je pre Topolčany i Topolčiansky kostol výnimočný dátum. Počas hodov sa vždy v nedeľu o 10:30 koná svätá omša obetovaná za mesto a jeho obyvateľov a nie je tomu inak ani tento rok.